Od roku 2011, kedy došlo k založeniu Združenia na záchranu hradu Revište, táto kultúrna pamiatka po mnohých storočiach opäť ožila. Združenie okrem prác na samotnom hrade organizuje aj pravidelné kultúrne podujatia na pritiahnutie záujmu verejnosti a samozrejme aj sponzorov k tomuto hradu. No poprvýkrát po 7 rokoch zorganizovali spolu s mestom Žarnovica konferenciu o jeho budúcnosti. Po toľkých rokoch prvýkrát preto, aby sme troška vzbudili pozornosť aj u obyvateľov Žarnovice, u mestského úradu, mestského zastupiteľstva, aby občania mesta Žarnovica tiež vedeli, že teda je tu ten hrad a niečo sa na ňom robí. A eventuálne, aby sme možno vyvolali nejakú reakciu alebo rozprúdili nejakú diskusiu o tom, že kam ten hrad v budúcnosti chceme dostať. To znamená, že čo z neho. Lebo nemôže to byť len naše individuálny nápad, že OK, ideme si tam spraviť, ja neviem, amfiteáter, alebo ideme tam spraviť priestor pre rockové koncerty a výčap. Na túto konferenciu prišlo vyše 30 pozvaných hostí z radov sponzorov, zástupcov mesta, úradu práce či ministerstva kultúry. Záujem širokej verejnosti, ako aj samotných Žarnovičanov, bola minimálna. Presne taká, ako aj o samotný hrad a brigády na ňom. To na brigády, na dobrovoľnícke brigády príde viacej ľudí z Nitry, z Bratislavy, neviem, zo Zvolena, z Modry. To príde viacej dobrovoľníkov, ako príde zo Žarnovice. Priznám sa, že nebolo to nejaký v prioritách mesta, ale pokiaľ čím ďalej, tým viacej bolo aktívnejšie toto združenie, tak ja som to vnímal skutočne ako podanú šancu aj pre mesto, aby významnejšie vstúpilo a skutočne sme ich vnímali ako relevantných partnerov pri záchrane kultúrneho dedičstva v katastri mesta Žarnovica. Týka sa to konkrétne hradu Revište. Združenie a jeho ľudia spolu s dobrovoľníkmi a nezamestnanými z úradu práce doposiaľ na hrade odpracovali 56 784 hodín a získali z rôznych grantov, dotácií od sponzorov a dobrovoľných príspevkov sumu 664 559 eur. A to hovoria, že sú vlastne len na začiatku. Aj ministerstvo kultúry ako poskytovateľ grantov tvrdí, že toto združenie je jedno z tých aktivnejších. Sú jedno z tých najlepších. Prečo? Ako v rýchlosti? Lebo robia to dobre. Dobre murujú proste. Takže oni robia to tak, ako sa to robiť má. Jednoducho krajský pamätkový úrad je s nimi spokojený, čiže jasne tá obnova funguje vlastne aj pod tým odborným dohľadom. A my sa teraz snažíme proste, že ísť z tej fázy tej záchrany naozaj také obnove k výskumom, k väčšom množstvu archeológie, aby tie hrady sme prezentovali pre to komplexnejšie. Čiže tá prvá fáza pomaly končí tej záchrany a teraz ideme do také naozaj obnovy, skúmania tých hradov, aby sme ich lepšie poznali. Združenie počas tých necelých 7 rokov dokázalo hrad zastabilizovať, niektoré časti domurovať, vybudovať prístupovú cestu a parkovisko a sprístupniť verejnosti. Celá obnova sa samozrejme deje za dozoru archeológov a podľa návrhu na obnovu od inžiniera architekta Martina Bónu z roku 2012. Zároveň ale združenie oslovilo aj študentov fakulty architektúry, ktorí vypracovali niekoľko zaujímavých návrhov na konečné dispozičné riešenie a využitie tohto hradu. Tých návrhov bolo vyše 10. Boli to práce študentov 3. ročníka a študentov 5. ročníka fakulty architektúry. Sú rôznej kvality. A niektoré z nich sú naozaj veľmi pekne vypracované aj so zaujímavými myšlienkami, ktoré niektoré z nich samozrejme, že použijeme aj v budúcnosti pri dokončovaní areálu hradu. No ale je to pre nás také, by som povedal, také vodítko. V súčasnosti na hrade prebiehajú rekonštrukčné práce na parkane, prechod do horného hradu a jeho zrútenej východnej steny, kde by v budúcej sezóne malo vzniknúť schodisko. Počas týchto prác sa mnohokrát nájdu aj výnimočné archeologické nálezy, od minci až po zdobené murivo. Tieto by mali najprv skončiť v miestnom múzeu v Novej Bani a neskôr, podľa slov primátora Žarnovice, v pripravovanej stálej expozícii zrekonštruovaného horného kaštieľa v Žarnovici.